teraz. Haló, aj teba. Ty si kto? Ja som pán rozhodca. Musel byť pán šéf policia. Pozor, poď sem, poď. Ty si musel byť. Áno, dobre, dobre. Potom aj teba natočím, áno? Ja sa nechcem natáčať. Nie, no poď sem dať. Oprav mu tú helmu, prosím ťa. Daviduško, malému. Denisenkovi? Denisenkovi, áno. Ja? Musím mu ju vyzrieť? No hurá, paráda. Musím mu ju Nie, nie, len mu to daj dole z tohoto. Tento. Stop. Už ho má dole. Už ho má dole. Však sa to nedá zastaviť. Normálne sa to nedá zastaviť. Čo? No ten mobil.